Na túto aktivitu v Thajsku sme sa nesmierne tešili. Samozrejme sme na TikToku zaznamenali virálne obaly na pasy, ktoré si vieš personalizovať, no a podarilo sa nám nájsť obchodík, kde nemali iba takéto nepekné rôzne kovové aplikácie, ale aj úplne také dievčenské, rôzne farebné, ktoré sú jednoducho rozkošnejšie a krajšie. Takže sme sa rozhodli si každá urobiť obal na pas. Milo ma prekvapilo, že mali naozaj veľa farieb a ja som sa rozhodovala medzi ružovou a medzi takou bledotyrkysovou. V podstate mám teraz takú farbu aj na nechtoch a bolo veľmi ťažké rozhodnúť sa, do akého štýlu ísť. Každá z nás sme zvolili iný dizajn, ja som sa nakoniec rozhodla, že to spravím také dievčenské, ružové, dala som tam rôzne 3D aplikácie a ešte aj také malé motívy jedla. Snažím sa do svojho života zakomponovať viacej rúžovej, tak toto je môj malý pokus práve o niečo také. Na tento pás si tiež môžeš dať taký kožený pásik s tvojim menom, takže ja som si ho dala zozadu. No a tá samotná aplikácia bola dosť zdĺhavá, niekoľko ľudí aj odišlo, lebo tej pani to celkom dosť trvalo, tak verím, že sa neskôr vrátili, pretože my sme boli nároční zákazníci, čo sa týka počtu našich príveskov.